Príjemný dobrý deň a vítejte. Deň za dňom a zase je tu nedeľa. Za nami je ešte jeden tropický týždeň a séria horúčav, extrémnych teplôt a tropických nocí pokračuje. Tohtoročný august môže priniesť nielen najvýraznejšiu vlnu horúčav v tomto roku, no atakuje aj teplotné extrémy z roku 2012. A my vám dnes prinášame koncert folklórneho súboru Podpolanec z Detvy, slovenské národné slávnosti. Odvysielame aj niečo z našej archívy, čo vlastne bude uvertúrou tomu, čo nás očakáva už o týždeň. Ešte raz vás vítame a začíname veselo koncertom folklórneho súboru Podpolanec z Detvy. Temperamentné tance, autentické piesne a hudobné zložky na fujare, rozličných týšťaľách, drumbliach z prekrásneho kraju Slovenska priniesli na staropazovskú scénu tanečníci, speváci a hudobníci folklórneho súboru Podpolanec z Detvy. Po folklórnom súbore Podpolanec pôsobím od roku 2006, čiže to bude už skoro 10 rokov, tak je to taká dlhá doba už, skoro 10 rokov. A čo vás prilákalo k tancu? Tak tradície, možnosť pobehať celý svet, vlastne, lebo v folklórnom súbore Podpolanec sme prešli celý svet v podstate, od Koreji, Holandska, Belgická a takéto štáty a zachovávať tieto tradície, už to ako u nás málo ľudí robí, tak treba to uchovávať. Mladí teda si dajú záležať a pôsobia nielen v tomto súbore, verím, že aj v iných. Je teda času, aby sa chodívalo na skúšky a proste, aby sa pestovala aj takáto kultúra? Áno, áno. Keď to človeka zaujíma a chce sa tomu venovať, tak si čas nájde, aj keď ho nemá v podstate. Tak nájde ten čas. Eva je trochu menej v súbore, koľko rokov? Necelý rok. No a čo ťa prilákalo? No tak tiež zvyky, tradície a rada tancujem. Nahovorila ma aj kamarátka. Tak. Teda kamarátka vštepila lásku, alebo možno aj niekto iný? Ja som už tancovala predtým v detskom súbore, ale som prestala, lebo sa rozpadol. A potom ma k tomu zase priviedla kamarátka, ktorej vďačím za toto. Snahou súboru bolo a aj je viacej sa pridržiavať autentickej vernosti ako silnej štýlizácii folklóru, i keď určitej si štýlizácii sa súbor nevyhol. Súbor z Podpolania, je to stredoslovenský Banskobystrický kraj, okres Detva a v celedisko je vlastne mesto Detva a vlastne región z Podpolania. Náš súbor sa prevažne zaujíma o choreografické scélky a spracovania tancov, či už instrumentálnych prejavov, hudobného folklóru a tradícií z toho podpolianského regiónu. Tam sú najznámejšie obce Hrochoď, Detva, Hriňová, Očová a to sú také strediskové obce a od nich sa odvíjajú ďalšie lazy. Aj tam sa skrýva vzácny materiál, ten sa snažíme objavovať a spracovať ho v scenickej podobe na javiskách, čiže v oblasti folklorizmu, aby sme pretavili takéto myšlienky a zvyky, tradície nášho Podpolania aj na javiska. Či pestujete iba tie pôvodné tance alebo možno aj štýlizované? My máme názor taký, že vlastne my čerpáme z toho pôvodného. A keď hovoríme o scenickom folklorizme, tak je to určitá štylizácia. Všetko, čo je položené na javisko, je štylizované. Je to iný priestor, iné prostredie pre ten tanec. Už to nie je v nejakej rodinnej atmosfére, už to nie je niekde na svadbe. A musíte podriadovať niektoré veci technickým parametrom, či už je to svetla, zvuk a ďalšie iné, ktoré sú javiskové prvky, ktoré sú dôležité. Takže v tomto prípade áno, čerpáme z pôvodného a ja sa vždy na porovnanie tomuto dávam, že aj na Slovensku sú vplyvy, že prepisovať ako transkripciu urobiť tanečnú a takto dať na javisko ako surový materiál. A ja som radikálny odporca tohto systému a ja poviem prečo. Pretože my narábame s nejakou kultúrnou hodnotou tej danej oblasti a ja sa napríklad taký u nás známy hudobný skladateľ Svetozar Stračina, pre nás taký bohem, skladateľ ľudových piesní a upravovateľ, zobral pôvodnú krásnu pieseň, dal jej pridanú hodnotu a znie aj v orchestrálnych skladbách veľmi krásne a výpovednou hodnotou a tu treba len odhadnúť mieru. A v tej miere sa nájde, kto určí tú mieru tej štylizácie, a to je veľmi dôležité, aj u nás na Slovensku, aj tu vo Vojvodine, lebo tú problematiku poznám a viem, o čom je reč, takže treba v tom scenickom folklorizme hľadať vhodnú mieru, aby sa neprekročili nejaké veci, ktoré boli v tom dedinskom prostredí, takí prísni hodnotiteľi, boli tí ľudia.
a my sami sme si hodnotiteľmi a my musíme brať na mieru, že niečo z tej tradície zobrať, maličko k tomu pridať, len to maličko musíme vedieť, čo to obnáša a akú zodpovednosť bereme na svoje plecia. Mladí máme dosť, ktorej sa môžeme venovať, to sme vzácni a vďační za to, že teda môžeme s týmito deťmi pracovať. A čo je dôležité, že to v nich vieme prebudiť, lebo v tých mladých ľuďoch to zakorenené je. Len to dostať z toho srdiečka von a vtedy to je, dostane nejakú takú šťavu, aj ten drive, ako sa u nás hovorí, že treba s ľuďmi pracovať. Oni vám to vrátia časom a vráti sa to aj našej kultúre, či už u vás, alebo u nás doma. Súbor v tomto roku zaznamenáva 40. výročie od založenia a pripravuje gala koncerty v novembri. Doteraz hosťoval 45-krát v 16 krajinách Európy a iných kontinentoch a držiteľom je početných ocenení za pestovanie folklórneho dedičstva svojho regiónu. V 75. roku sa založil súbor, aj keď už vlastne existoval jeden súbor v Detve, lenže je to veľmi zaujímavý región Podpolanie, bol tam veľký záujem ohľadom folklóru a tá industrializácia, ktorá bola v Detve, keďže tam vznikol závod ťažkého priemyslu, prilákal veľa ľudí z celého Slovenska. Tam takisto bola stredné učilište, kde sa zaučali zámočníci do toho závodu, sústružníci a rôzni pracovníci, čiže prišlo veľa ľudí, ktorí mali strašne veľa času a chceli niečo riešiť. Založil sa súbor, to bol vlastne nejaký krúžok folklórny na strednom učilišti v Detve. A z toho krúžku postupne to prešlo do nejakej tej roviny folklórneho súboru. Tohto roku oslavujeme 40. výročie a v novembri pripravujeme aj veľkú slávnosť v športovej hale v Detve, kde bude dvojdňová oslava tohto výročia, kde budú pozvaní hostia z celého Slovenska a keďže našli sme si kamarátov a mám tu aj veľa kamarátov vo Vojvodine, istotne prídu pozrieť nás aj títo naši kamaráti. Tohto roku sme dosť investovali do choreografií a do krojov. Náš cieľ je urobiť, dá sa povedať, na úrovni toto naše výročie. Na výročie vyjde aj CD nosič súboru Podpolanec, ktoré nám zafinancovalo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. A na budúci rok už v podstate na základe našich úspechov aj z tohto roku už máme aj pozvánky do Českej republiky, aj do Poľska. Okrem vystúpenia v Starej Pazove, Podpolanec vystúpil v Sriemskej Mitrovici na Sriem Folk Feste, bol hosťom Slovenskému kultúrno-umeleckému spolku Štefánik v Binguli, kde vystúpil vo štvrtok. Kadiel som, stadiel som, slovenského rodu som. Nič netrvá večne na tomto svete, mnohé veci sa menia. Ale Slováci, hoci roztrasení po svete, nestratili sa. Zostali Slovákmi. Je to priam neuveriteľné ešte z čias Márie Terézie doteraz zachovať si jazyk i svoju kultúru na dolnej zemi. Dôkazom toho sú aj tohtoročné slovenské národné slávnosti v Bážskom Petrovci. Bážsky Petrovec, Slovensko v malom. Alebo vo veľkom. Sú tu takmer všetci. A nie iba z Vojvodiny, ale aj Slováci z iných svetadielov. Programy Sviatku vojvodinských Slovákov priniesli, ako aj roky skôr, pestré a bohaté programy, sympózia, stretnutia, výstavy. Sviatkom Sviatku pre oči i dušu určite bol jarmok umenia. A na ňom všetkého. Na jedlo, na pitie, do domu. Tohtoročné slovenské slávnosti boli v znamení 270. výročia príchodu Slovákov do Petrovca, 200. výročia narodenia Ľudovita Štúra a 25. výročia obnovenej matičnej činnosti. Okrem početných stretnutí, výstav a oficiálnych programov, Petrovcom sa vo večerných hodinách počas slovenských národných slávností ozývala hudba takmer zo všetkých strán. Prvý deň 54. slovenských národných slávností prebiehal takmer úplne v znamení výstav.
Už o 10. hodine otvorili tradičnú, už 11. v poradí medzinárodnú filatelistickú výstavu Petrovec Fila, na ktorej sa predstavili 25 filatelisti vrátane jedného vystavovateľa numizmatických exponátov. Okrem 10 domácich vystavovateľov svoje filatelistické exponáty predstavili aj 4 vystavovateľia zo Slovenska, tiež 4 vystavovateľia Zapatínu, 3 z Nového Sadu a 2 z Republiky Srbskej. Nie je tematická výstava, nie ani súťažná, takže nie je ohraničené, že musí byť určitý si typ exponátu. Takže máme rôzne veci. Máme počnúť od nejakých historických, ako čo je výročie Slovenského národného povstania alebo výročie narodenia Nikolu Teslu, až po nejakú tematiku veľmi populárnu medzi filatelistami, ako čo sú povedzme kvety, automobily a tak ďalej. Na 11. hodinu bolo zaplánované otvorenie ďalšej zaujímavej výstavy v miestnostiach Matice Slovenskej v Srbsku Ľudovíta Mišíka. Tentoraz ide o výstavu pod menom Biblia na cestách. Pripravilo ju rovnomenné občianske združenie a možno si tu pozrieť tie najrozličnejšie a najzaujímavejšie, ba aj vzácne exempláre knihy nad knihami v rozličných svetových jazykoch. Táto výstava vznikla na Slovensku, je tomu asi 4, trošku málo viac ako 4 roky. S výstavou sme začali jazdiť v roku 2000, koncom roku 2011. Bolo založené občianske združenie, ktoré dostalo názov Biblia na cestách. A úlohou tejto výstavy je priblížiť súčasnej, možno viac mladšej generácii Bibliu nielen ako knihu kníh, to je ten vznešený názov taký, ale aby mladí ľudia poznali, čo je to za kniha, čo je v nej napísané, či niečo priniesie aj súčasnému človeku a tak podobne. Vernisáž výstavy Insita Kovačickej galérie 60 rokov v galérii Zuzky Medvedevej otvorili o 18. hodine. 60-ročná galéria insitného umenia pri tejto príležitosti predstavila 61 obrazov svojich členov, tak zakladateľov galérie, ako aj tých najnovších či najmladších jej členov. Moderátorom výstavy bol výtvarný kritik Vladimír Valentík a prítomným milovníkom insitného maliarského prejavu sa prihovorili aj riaditeľka Kovačickej galérie insitného umenia Mária Raspirová, riaditeľ Múzea vojvodinských Slovákov Pavel Čani, kustodka galérie insitného umenia v Kovačici Anna Žolnejová-Barcová, ako aj predseda Združenia kovačických maliarov Jan Glózik. Výstavu slávnostne otvorila predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová. 2015. rok pre našu galériu je jubilárny rok. Znamená, ešte vo februári sme oslavili nedožité 90. narodeniny pani Zuzany Chalupovej. Taktiež Jan Kňazovic bol narodený v júne 1925. roku a 15. maja 1955. roku bola založená galéria insitného umenia v Kovačici. Jubileá oslavujeme celý rok. Máme ešte dva jubileá, znamená Báči Miško Povolný, najstarší maliar spadiny, tohto roku oslavujú 80 rokov života a 60 tvorby, aj maliarka spadiny Anna Kotvášová, 60 rokov života a 20 rokov tvorby. Znamená, tento rok je naozaj v znamení jubilej v našej galerii. V klube poľnohospodárov včera tiež bolo veselo. Totiž varili tam baraní paprikáš, ktorý si záujemci mohli aj kúpiť a nechybala ani hudba či ľudová veselica. Vo večerných hodinách na svoje prišli aj milovníci rokovej hudby, tak tí mladší, ako aj tí trochu starší. Totiž vo Vrbare sa konalo podujatie Rockton 2015, ktoré bolo v znamení 50 rokov rokovej hudby v Petrovci. Na slávnostnom zasadnutí Matice Slovenskej v Srbsku v rámci slovenských národných slávností v Bážskom Petrovci okrem iného udelili aj matičné odmeny a tie sa dostali aj Staropazovčanom. Bohatá paleta programov tohto ročných slovenských národných slávností sa dnes v druhý deň začala slávnostným zasadnutím zhromaždenia Matice Slovenskej v Srbsku, ktorá si tohto roku pripomína 25 rokov obnovenej činnosti. O prejdenej ceste a činnosti hovorila predsedníčka. Tri strategické ciele Matice. Edukačný. Naša práca bude sa tedy vyčerpávať v ľudovýchovnom smere, pestovaním ducha a šírením poučných a zábavných kníh a konečne zbieraní rozličného národopisného materiálu, aby sme potomstvu zachovali naše národné poklady. V národnostne afirmatívnom my nemôžeme zavážiť číselne, ale len svojou dobrou kvalitou. Náš inteligent musí byť dobre školený, náš obchodník a remeselník musí byť dobre vyučený, náš rolník musí dobre obrábať zem.
keď si svojou statočnosťou a vyspelosťou vybojujeme rešpekt pred ostatnými, nebude tej moci, ktorá by nás premohla, ktorá by nás zničila. A konečne Matica má za úlohu aj posolstvo integračné. Prial by som si, keby dakedy prípadné politické boje, ktoré možno očakávať, rozdelili Slovákov na viacej táborov, aby na Maticu pozerali ako na spoločnú ustanovizeň a v práci pri nej a okolo nej sa nedelili. Ide teda o ciele, ktorých aktuálnosť aj opodstatnenosť v súčasnom živote Slovákov v Srbsku je nesporná. Hovorili aj vzácni hostia, predstavitelia Slovenskej republiky. Aj Slovenská republika, jej inštitúcie, orgány a predovšetkým vláda Slovenskej republiky kladie dôraz na podporu činnosti Matice slovenskej v Srbsku. A to nie len deklaratórne, nie len v politickej či morálnej rovine, ale aj v podobe finančnej či materiálnej podpory. Som veľmi rád, že sa darí už druhý rok z rezervy predsedu vlády Slovenskej republiky finančne podporovať varí v súčasnosti najdôležitejšiu alebo jednu z najdôležitejších aktivít, ktorej sa Matica slovenská v Srbsku venuje, a to podporu náboru nových žiakov do základných slovenských škôl vo Vojvodine. Skutočne si uvedomujeme, že príslušnosť k slovenskému národu sa tu v týchto priestoroch musí veľmi dôkladne a dôsledne pestovať. Že nie je samozrejmosťou ani pre tých, ktorí pochádzajú z čisto slovenských rodín. A je to svojím spôsobom prirodzené. Beh sveta sa zastaviť nedá a vplyv okolitého prostredia jednoducho nemožno ignorovať. Chcem v mene svojom i v mene veľvyslanectva Slovenskej republiky zablahoželať Matici slovenskej Srbsku 25. výročiu obnovenia jej činnosti a z titulu svojej pozície poďakovať všetkým jej predsedom od začiatku od pána Michala Speváka v roku 1990 až po súčasnú predsedničku Katarínu Melegovú Melichovú za všetky aktivity, ktoré vyvíjali. To, čo zoskupilo pozoruhodný počet hostí a domácich návštevníkov, je popoludnejší jarmok umenia. Začal sa o 13. hodine, na ktorom mali stánky, spolky žien, remeselníci, výrobcovia ručných prác, aké sme už videli, ale aj takých, aké sme nikdy nevideli. Záujem veru vzbudili aj svetochýrne petrovské klobásy a gastronomické dobroty, ktoré voňali na každom kroku, že návštevníci veru mali bohatý nevšedný zážitok, tak z obrazov, ako aj dobrých koláčov. A to základné nevystalo. Priateľ stretol priateľa, človek človeka a dobrá nálada bola tu zázračnou niťkou, ktorá sa nestratila ani počas druhého dňa slovenských národných slávností. Už pomaly tradične v rámci slovenských národných slávností v Bážskom Petrovci býva zasadnutie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. A na tom udelili aj ceny Národnostnej rady, ktoré Národnostná rada udeľuje od roka 2003. Udeľovanie cien a plakiet. Národnostná rada podporuje činnosti a afirmáciu hodnot a výsledkov dosiahnutých v oblasti zachovávania, rozvoja a prezentácie národnej a kultúrnej identity slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Zlatú plaketu Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny za rok 2015 získali program slovenskej reči televízie Nový Sad, Galéria inzitného umenia v Kovačici, knižnica Štefana Homolu a základná škola Jana Čajaka v Petrovci a miestne spoločenstva Stará Pazova a Bačský Petrovec.
Mimoriadne dôležité je informovanie materinskej reči. Čiže jednak slovenská redakcia alebo dnes rubrika slovenskej reči v televízii Vojvodina, ale aj Kisárský rozhlas spĺňajú a konajú veľmi dôležitú úlohu, ako je, hovorím, informovanie materinskej reči, ktoré máme už, keď ide o lokálnu úroveň, už 50 rokov. A potom sú tu jednotlivé inštitúcie, ktoré naozaj tak, ako škola v Petrovci 270 rokov, alebo knižnica 170 rokov, alebo miestne spoločenstvo, všetko sú to dôležité inštitúcie. Výročné ceny udelili Kisárskému rozhlasu a festivalu Stretnutie v pivnickom poli. Tiež jednotlivcom, posthumne profesorovi Samuelovi Boldockému, dirigentovi Jurajovi Feríkovi a veľvyslancovi Jánovi Varšovi. Vysokí hostia, ako aj štátny tajomník ministerstve práce zo Slovenska Branislav Ondruš, veľvyslanec Jan Varšo a delegácia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny sa neskôr presunuli do kultúrneho domu v Bačskej Palanke, kde sa tradične predvečer slovenských národnostných slávností stretávajú študenti. Katarína Merichová zdoktorovala na fakulte európskych štúdií a regionálneho rozvoja v Nitre. A Ivan Chalúbka na fakulte elektrotechniky a informatiky v Košiciach. Takže to sú dva doktori vied, mladí. Veríme, že sa im bude v živote dariť aj ďalej, tak úspešne, ako aj v tejto časti štúdia. Tiež máme aj štyroch študentov, ktorí úspešne ukončili vysoké školy s vyznamenaním. A to sú Marina Fadešová, ktorá zakončila fakultu manažmentu v Bratislave. Ďalej je to Kristián Haška, ktorý ukončil vysokoškolské štúdium na elektrotechnickej fakulte Univerzity v Novom Sade. A Ivana Boudišová, ktorá ukončila fakultu biotechnológie a potravinárstva v Nitre. A Andreju Cindričovú, ktorá ukončila pedagogickú fakultu v Bratislave. Určite to je mi cťou to prijať a myslím si, že za tým stojí aj úsilia, aj veľká podpora rodiny, čiže ten červený diplom nie je uznanie iba pre mňa, ale aj pre moju rodinu, si myslím. To pre mňa znamená ešte viacej motivácií a viacej úsilia za voľakú budúcnosť. Najradšej by som sa chcela vrátiť do Bašského Petrovca, odkiaľ pochádzam, ale zostala som na Slovensku, pretože dostala som tam prácu, zostala som v podstate na tej škole, na ktorej som vyštudoval aj bakalára, inžiniera a potom aj doktorantúru, zostala som pracovať ako vysokoškolský pedagog. Najúspešnejším sa dostalo ocenenie červený diplom a peňažná odmena. A všetkým absolventom fakult udelili uznania. Pestovanie zeleniny je náročná práca a vyžaduje si veľa pracovitých rúk. Zaoberanie sa zeleninárstvom, ako dokonca aj každou inou prácou, treba nie iba vedieť, ale aj chcieť. A sú aj takí. Moja výroba trvá od 16. januára do 24. decembra. Teda celý rok. Čo pestujete počas roka? Pestujem zelený šalát, mrkvu, zelen, paštrnák, petržian, zelený bôb, ale to všetko sortimentno. Znamená, posle toho, keď prechádza hrach, keď prechádza zelený bôb, tu dochádza kapusta, na šalát isto tá kapusta dochádza. Závisnosť zase od predúseho, čo je potrebno. A rozsádzania je apríli mesiaci, koncom apríla, pol apríla, závisnosti od času. A medzi tým ja sadím aj čašie, zatože mám takvo sredstvo, ktoré zamerkuje kvety, aj nadoženie biljku, ako by teraz povedal ja na slovenskom. Že by riasla aj kvitla.
aj plod na njej že bi rjasel. Aj za takýchto neprajných podmienok? Bolo aké da sa podmienky. Povedzme si, ak je chladný čas, mám sredstvo za chladný čas. Ak je prehorúci čas, mám sredstvo za prehorúci čas. Dni sa sredstva domáce, sa veľmi drahé. A keď sa to preráta, to vyjde lacnejšie ako tieto domáce. Bači, Miko, kde ich zabezpečujete? Pa zabezpečujem z úvozu. To je vaše tajomstvo, ktoré ste odhadli? Ja by ho za teraz ešte neodkryval, lebo už počali načínať fitofarmácia. Galenika už má dve sredstva im dali, ale nemôžu ešte prísť do toho. Medzi tým z napredka agronómy boli, nosili na analýzu moje proizvody, nemôžu prísť do podátkov, že sa fitotoxične, znamená, nie to fitotoxičnosti, nič v nich, všetko je prírodno, vitamínsky. Znamená, všetky vitamíny sa v tých mojich proizvodách, hákových výrobkách. Teraz máte uhorky, papriku? Teraz mám červenú papriku, mi stieháva, babu oberám, uhorky oberám, jablčka oberám, tekvičke oberám. Všetko to predávate tu u vás? Všetko predávame, nič na pľac nenosím, všetko na dome predávam. Ako ide predaj? A ďakujem Pána Bohu za teraz, nech Pán Boh dajú aj naďalej tak. Nem na nás zdravia poslúži. A bači Miko, veľa robíte? Ach, to tak zachtieva, že by sa robilo. Sa to oplatí? Pa, to sa neoplatí, isto by nerobil. Znamená, že sa oplatí. Zostane vám aj za začínanie novej výroby a zostane vám aj vo vrecku? Zostane. Aj za jednu, aj na druhú, lebo to, čo ostáva v Recku, to financíram synových unukov. Jeden je futbaler, tak jeho financíram, synov financíram. Naše obaveze všetké vymierujem, čo máme. Lieke si sami kupujeme, liečíme sa sami, aj tak. Koľko rokov sa už zaoberáte týmto? Ako som v penzii, to znamená 7. rok. Aj od samého začiatku ide dobre. Aj bolo dobre, aj potom dochádzali tu tak ešte. Veľmi som dobrý s týmto aj Dárkom Minovičom, on je profesor na fakultete za záštitu bíľa. Aj tak sa konsultujeme, medzi tým veľmi málo, lebo ja veľmi málo koristím ich sredstva. A jeho preporuka je, že by som koristil ich sredstva. A nikdy je to, čo ja koristím sredstva. Povedzte mi, čo je najťažšie vypestovať od tohto zeleniny? Závisí od času. A nič nie je ťažko. Všetko sa dá vypestovať. V malebnej vojvodinskej dedinke Slankamenské vinohrady, ktoré sa rozprestierajú doslova v objatí vinnej révy pri Dunaji, žije v súčasnosti okolo 350 Slovákov. Celá slovenská pospolitosť v obci i v okolí chystá sa na tradičnú udalosť Budárske dni. Tie budú už na budúcu nedeľu a my si teraz pozrime reportáž, ktorú sme v tejto dedinke nahrali v jeseň v roku 2012. Nachádzame sa v Slankamenských vinohradoch, v malej sriemskej dedinke na svahoch Frušskej hory, ktorá sa predsi snaží kráčať za modernou dobou. V dedine žije malý počet obyvateľov, no podmienky pre normálny život jestvujú. Poďme sa spolu čosi viac dozvedieť o tejto dedine. Osada Slankamenské vinohrady nachádza sa v severovýchodnej časti Sriemu na svahoch Frušskej hory v nadmorskej výške od 125 do 269 metrov. Patrí do obce India a je najmenšou a zároveň aj najmladšou z 11 osád, ktoré túto obec tvoria. Podľa súpisu obyvateľstva z roku 2002 v Slankamenských vinohradoch žilo 266 obyvateľov, z čoho bolo 74,8%, čiže 199 Slovákov.
Dejiny slankamenských vinohradov sa začínajú písať asi roku 1895, keď sa na tomto území začína pestovať vinič a následne sa stavajú aj prvé vinohradnícke chaty. Pestovanie viniča podporoval aj sám cisársky dvor. Po zrušení vojenskej hranice roku 1871 mohla každá rodina v Starej Pazove získať na území Fružskej hory 600 štvorcových metrov pozemku na pestovanie viniča a tak sa začalo sťahovanie rodín. V priebehu 15 rokov asi 200 rodín zo Starej Pazovy tu našlo svoje trvalé bydlisko. Medzi prvé rodiny, ktoré sa sem prisťahovali, patrili Nemetovci, Repovci, Mrvovci, Fábriovci. Preto v minulosti túto osadu nazývali Malá Pazova. Predpokladá sa, že dedinka, meno Slankamenské vinohrady, dostala po autochtónnej odrode hrozna Slankamenka, aj vzhľadom na to, že tu bolo a aj v súčasnosti je veľa vinohradov. Ale medzi tunejšími Slovákmi ešte vždy je najzaužívanejšie pomenovanie Brehy. Tu je prekrásne žiť. Ja som išiel trochu aj do zahraničia, videl som tam v Európskej únii, ako funguje život, kde sú miestne spoločenstva takéhoto typa, vlastne, ak by sme v tom kontexte, že majú istý alebo približne istý počet obyvateľov. Ale je rozdiel veľký, kto nás myslí. Tam je oveľa viacej mladých ľudí a je to viacej detí, samozrejme. U nás je to opačne, u nás máte veľa oveľa viacej sú starší ľudia a to je potom nedobré, pretože nemáme plnú školu, máme výborné podmienky, aby sme tu mali, teraz aby sa školili tohto momenta 30-40 detí. Všetko nové sme tam spravili, miestnosti sú pre tie základné veci v škole, vyučovanie, myslím, že je všetko vo výbornom stave. A čo sa týka nás ako miestneho spoločenstva, myslím si, že sme dali svoj nejaký, aj inak poviem, maximum, ako to bolo pred, neviem, 20 rokmi. My už teraz môžeme sa pochváliť, že sme všetky podmienky, čo sa do nás sú tu, spravené je všetko za jedno kvalitné vyučovanie. Isto ako aj v Starej Pazove, alebo tu u nás Krčedy, niekde ináč po štvrtom ročníku, keď zakončia, idú sa vyučovať po srbsky. Nemajú ani fakultatívnu nástav po slovensky, takže 5, 6, 7, 8 triedu idú do Krčedínu a potom už do Indie, do strednej školy, alebo už ak majú záujem do Nového Sadu. Tak viete, keď počujem, ako to bolo driou, že tu sme mali dve ako učebne, kde bolo po 25 detí, keď moji rodičia išli tu do školy a tak ďalej. A teraz, keď ich máme 6, potom tu ťažko, viete. Ja som výborný v zhromaždení obce Indie a keď zhovárame na tému školenia slankamenských vinohradov, tak baš mi je nepríjemne, viete, na tú tému, keď ten malý počet vždy vám omedzuje aj finančné prostriedky, ktoré dostanete pre nejaké projekty a tak ďalej. Žiaľ Bohu, tak je. Dedina bola elektrifikovaná roku 1966 a asfaltovou cestou so susedným Krčedínom bola spojená roku 1977. Je to už čo je len 8 rokov, isté, že ako sme tu, keď sme robili cestu do Nového Slankameňu, tak vtedy sme od križovačky tu do naľavo do Nového Slankameňu a napravo do Krčedínu, odtiaľ sme celú dĺžku, tu je 2000 metrov, sme spravili nový asfalt na starý asfalt, viete. To veľa ľudí povedalo, ako keď by sa nič ani nespravilo, viete, ale ten stará, tá asfaltová cesta, toľko bola už zodraná, tak poviem, že sa lásto už povedalo, že nebudú ísť autobusy a že myslím, strašne bolo, prepadla. Tak sme tu v troch slojach robená tá nový asfalt. Ja som spokojný, ako to teraz je dobre. V samej dedine sme v Lani Janošikovu, ktorá, neviem, hádam 20 rokov stále sme ako Rada miestneho spoločenstva, mali žiadosť, aby nám obec tu pomohla, lebo máme malý počet ľudí tam, ktorí sú tu z dedine, ktorí tam žijú. Oni sami nemôžu zaplatiť toľko peňazí, takže sme v Lani 2,5 milióny dinárov potrobili z obecného rozpočtu na tú cestu, ktorá je, aj inak poviem, nie asfaltová, ale sa môže
ovelja, ovelja je ljakšija, kvalitetnija ta doprava od jeđa koju do teraz bolo. Dakle, tu je situacija ta kaka je, samo zreme iđe međali, mali bi smo teraz planovać, mi smo vi planovali, teraz će buđe penjazi, či ne buđe, buđe me vidjeć Janka Čmelika ulica, Čeža bi se spravila, nuštan planujem asfaltovu cestu. Telefon prvi krat zazvonil v djeđenje roku 1985, a roku 2004 bola osada plinofikovana. Veli ljudi ne verilo ženo, otkud plin priđe do Slankamenskih vinara. Mali ste, napriklad, obec Odžaci, ali bo čo ja vem, obec njemali plinofikaciju, a tak, a v Slankamenskih vinara vidjet će robisto. Podarilo sa nam, spravili sme plinofikaciju. Že vinarki malih prostredja mače problem. Keď spravíte anketu, prihlási sa 70 ľudí z VDP. Keď zídete do realizácie, keď sa povie, že to stojí toľko a toľko peňazí, vždy máte menší počet, ako čo sa prihlásil, ale potom máte problém s investitorom, viete. Máte problém s obcom, máte problém s distribútérom, lokálnym distribútérom plyna a tak ďalej. Vodou sa obyvatelia aj dnes zásobujú z vykopaných studní, keďže tu neexistuje vodovodná sieť. Ale aj to by sa čo skoro malo zmeniť. Základ všetkého je voda, vieš. Aj tejto budove, či ste robili nejaký projekt za, aby sme maximálne použili tieto všetké miestnosti, čo tu máme na tému turistiky, alebo to, či je školenie, či čo, voda je v prvom rade. My sme teraz vrtali studňu 133 metrov, ktorá je na Fruškej hori, to sme dostali, máme na papier, že je jedna z najkvalitnejších vodov na Fruškej hori. Tak to je veľmi dobrá vec. Teraz, načím tú vodu rozjesť, ak budeme môcť, ak budeme mať nejaké finančné prostriedky s lokálnou samosprávou a s autonómnou pokrajinou Vojvodinu, aby sme rozviedli tú, samozrejme, s nášma dinárami. Po domácnostiach. Po domácnostiach. Pa budeme vidieť, koľko my to môžeme počítať, na koľko peňazí môžeme počítať, aby sme si tú vodu rozviedli aspoň do týchto dvoch, troch ulic, čo sa tu v Slankamenských vinohradách v prvom rade. Slankamenské vinohrady sú známe pestovaním viniča a kvalitným vínom, ale aj rôznymi druhmi broskýň, marhúľ, jablk a sliviek, ktoré sa predávajú na mestských trhoch alebo sa dá z nich vypáliť výborná domáca pálenka. V osade je 105 domácností, priemerný počet členov v jednej rodine je 2 a priemerný vek obyvateľov je 45,5 rokov. Počet zamestnaných je veľmi malý a mladý idú za zamestnaním a čoraz viac opúšťajú dedinu. Máme aj nejaké kultúrne stredisko tu na Slankamenských vinohradách, kde môžeme pozrieť si aj internetové stránky, kde môžeme zhovárať na každé všetky témy, aké sú, neviem, vo väčších prostrediach. Tak dá sa pekne žiť. V čom je problém? Problém je, že mladí ľudia, ktorí posle školenia hľadajú zamestnanie, nemôžu ho nájsť. A tu je problém. Tu je problém aj ja sa osobne zakladám v obci India, kde postojí možnosť. Isté, že nemôžeme plývať na nejaké zamestnávanie u súkromného, neviem, v súkromnom tomto podniku, ale môžeme navrhnúť do tých obecných štruktúrov alebo verejných podnikov a tak ďalej, aby sme zapojili niekoho zo Slankamenských vinohradov do práce tam, aby sme ho zamestnali. Keď mladý človek zakončí školu, on chce razom robiť, tu sa mladí ľudia ochotní do práce a majú rád, aby boli zamestnaní, ale to ťažko ide. Mortalita v Slankamenských vinohradoch väčšia je od natality. Toho roku roku 2012 máme už doteraz zomrelo 6 žien a 1 chlap, znamená 7 zomreli a ani jeden sa nenarodil. Viete, to je veľký problém, veľký problém. A zas počiarkujem, v Slankamenských vinohradách sa dá pekne žiť. Znamená, kto má zamestnanie, za 15 minút má môže 20 do Indie prísť. Cirkevno-náboženský život je aj napriek malému počtu cirkevníkov ešte stále čulý a bohoslužby sa konajú pravidelne. Zakladateľom cirkevno-náboženského života v Slankamenských vinohradoch bol Adam Vereš, ktorý sa roku 1909 stal farárom nemeckého evanjelického AV cirkevného zboru v Krčedíne a pôsobil aj v Beške. Bohoslužby sa v Slankamenských vinohradoch konali v škole, ale aj v domácnostiach, lebo kostol neexistoval.
Myšlienka výstavby chrámu sa zrodila a aj uskutočnila hneď po nástupe farára Vladimíra Vereša do služby v Starej Pazove. Výstavba sa začala roku 1953 a skončila sa v roku 1955. Kultúrny život v Slankamenských Vinohradoch je tiež čulý. V roku 2007 bol založený kultúrno-umelecký spolok Vinohrady, v ktorom sa zachovávajú slovenský pôvod, piesne, zvyky a obyčaje. Slankamenské Vinohrady možno opísať takto. Nádherná príroda, čistý vzduch a nesmierne ticho. Od roka 2007 v Slankamenských Vinohradoch pôsobí kultúrno-umelecký spolok Vinohrady. O rok starší je spolok žien. A tak si, hoci ich je málo, slovenský jazyk, kultúru a tradíciu zachovali podnes. Obyvatelia Slankamenských Vinohradov, jedinej slovenskej dediny v obci India, zachovávajú si svoj slovenský pôvod, piesne, zvyky a obyčaje. V 80. rokoch minulého storočia tu pôsobila skupina folkloristov, ktorí nacvičovali štylizované tance a príležitostne vystupovali doma, ale aj v susedných dedinách. V roku 2007 bol založený kultúrno-umelecký spolok Vinohrady. Mali sme jednu prekrásnu ideju a aj tu nám pomohli pani učiteľka Červenská zo Starej Pazovy a naši tu ľudia, ktorí mali záujem. V prvom rade, aby dietky, ktoré sú tu na do 18 rokov starosti, nejak poviem tak za teraz, zapojené do, ajde, za teraz máme tanečnú skupinu, spevácku a máme solo spevákov, solistov, čiže a budeme vidieť do budúcna, ako budeme pokračovať ešte nejaké odbočky, alebo tak, čo nám aj zmožňuje na náš statút. V týchto miestnostiach sme mali v minulom období renovovanie týchto všetkých miestností, nielen tu, kde sme sa teraz posadili, ale už aj tu, na čo máme popri nás. Tu sme si nakúpili počítačovú techniku, nové stoličky, ako čo ste videli, nové lamináty a tak ďalej. Znamená, mládež v Slankamenských Vinohradách môže sa zapojiť aj dnes do činnosti Slovenského kultúrno-umeleckého spolka a nielen, aby sa zapojili v tej časti ako tanečníci, ale máme zaplánované, aby sme ešte nejakú odbočku tu zorganizovali, aby to dobre robilo, ako čo robí tanečná skupina. A už teraz pre toto zimné obdobie plánujeme tu, ohľadom na to, že máme aj hriatie tu v týchto miestnostiach, aby sme sa v zime tu kamarátili s našimi spolkári, aby sme na jar vyšli na obecnú prehliadku s novou choreografiou, ako je každoročne, čo ideme. Spolok Vinohrady zohráva veľkú úlohu v zachovávaní ľudovej tradície, najmä keď ide o tance a spevy, ako aj o kroje typické pre túto oblasť. Tu máme niekedy mladších tanečníkov, ktorí sú tu na do 8. ročníka základnej školy a máme aj zo strednej školy, takže viete, v malom prostredí, aké sú Slankamenské Vinohrady, je oveľa ťažšie spraviť nejakú tanečnú skupinu, kde sú všetci z tej výšky, kde majú isto rokov a tak ďalej. Znamená, my sme mala tanečná tá skupina, ale zdá sa mi, kde go sme zatančili, že sme prezentovali na najadekvátnejší spôsob našu slovenskosť, našu slovenskú kultúru, pieseň a tanec. Kultúrno-umelecký spolok Vinohrady prezentoval slovenskú kultúru a tradíciu na niekoľkých festivaloch. Boli sme dvoma rokmi, sme boli v Kráľove a to nám bolo tak, ako do zahraničia sme nešli, ešte sme neboli a Kráľovo za nás bolo tak, ako nejaká nová skúsenosť, lebo to je nie tu v Indii, nie je v Starej Pazove, nie je v Kisači na Zlatej bráne, alebo čo ja viem, že už máme, kde sme skúsení, ale sme išli po prvýkrát, kde sme boli spomedzi 20 skupinov zo Srbska vyhlásení za skupinu, ktorá na najlepší spôsob prezentuje svoju kultúru. A budeme vidieť, akže bude sa nám dariť, že sme z rozpočtu obci India tam mali toľko tých ako finančných prostriedkov, ako čo sme doteraz mali, tak sa zúčastníme na prvom rade obecnej prehliadky, na jar s novou choreografiou, potom už ideme, hádam, budeme mať šťastie, sa nám podarí, že prejdeme na zónovú
tú súťaž a budeme vidieť. Máme zopár festivalov do roka, na ktorých sa zúčastňujeme každoročne. Keď už prejdú tie naše gudárske dni v auguste, potom je trochu tu ako miernejšie. Teraz sme nemali speváka pre festival Rozospievané klenoty v Kovačici, ako čo sme to mali Driov, tam sme dva raz zvíťazili, prvé miesto sme mali. Slankamenské vinohrady sú známe podľa budárskych dní, ktoré sa v auguste bežného roka uskutočnili už 9. krát a každoročne prilákajú veľa návštevníkov nielen z okolitých osád, ale aj z iných slovenských a srbských miest. A ako to bolo voľakedy? My sme tu mali tiež ako folklor, ale neboli také podmienky, aby sme išli ďalej tančiť a spievať. Mali sme tu u nás, ako by sme povedali, podrume, nejaké manifestácie tohoto nášho prostredia, tu, kde sme obyčajne to boli, neviem, mamam za 8. marec, ohľadom na to, že sme sa tu školili do 4. ročníka základnej školy, potom sme tak každoročne mali tu ako príredbu, čo by sme tedy povedali. A bolo to pekne. Bolo to pekne, ale to, teraz je to zorganizované na inakší spôsob. No už, viete, ja sám by som nemohol tu ničo spraviť na tému a všetkého toho pozitívneho diania, čo sa týka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, ak by som sa ja vždy nemohol poďakovať v prvom rade tanečníkom, ktorí sú veľmi naladení vždy zatancovať, spevákom, muzikantom, ktorí nám teraz trenutne nám hudu Igor Žolnej a Mario Meštrovič. Tu sa už aj druhí niekedy pripojali, oni sa ako hlavnými tými hlavní muzikanti, čo ako nám zahrajú. Tu sa pani učiteľka Červenská, ktorú pozdravujem touto príležitosťou a poďakujem sa na pekne jej prekrásnej spolupráce. No už s nami teraz nerobí Katarína Todorovičová a ostatní. Ja by som sa poďakoval všetkým rodičom, ktorí majú trpezlivosti, keď sa to cestuje niekde, keď sa ide na zájazd, aby sme tie naše deti ozdobili, ako sa patrí. Viete, ostatné spolky, keď máme zasadnutie v obci India, majú, zdá sa mi, oveľa ľahšie podmienky, čo sa týka finančných prostriedkov dostať, aby si kúpili kroje. V oblasti kultúry aktívny je aj Spolok žien Anna, založený roku 2006. Organizuje mnohé výstavy a najaktívnejší je na podujatí Budárske dni. Oslava budárov v Slankamenských vinohradoch Budárske dni bude na budúcu nedeľu a v túto dnešnú my naše kamarátenie pokračujeme náboženskou časťou Hrad prepevný.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes sa zamyslíme nad slovami pána Ježiša Krista, ktoré povedal o podobenstve o rozsievačovi. Aby zaujal svojich poslucháčov, pán Ježiš mal jednu peknú prax, že hovoril tzv. Podobenstva. Tak skúsim vám teraz predniesť jedno podobenstvo, ktoré vyrozprával svojim učeníkom pán Ježiš Kristus. Je to podobenstvo o štvorakej pôde. Rozsievač šiel rozsievať svoje semeno. A jedno z toho semena padlo po kraj cesty. Iné padlo do skalnatej pôdy. Ďalšie padlo do trnia. A jedna časť z toho semena padla do úrodnej pôdy. Keď to semeno, ktoré padlo pri ceste, začalo klíčiť, alebo aj skôr prišli vtáci a pozobali. To semeno, ktoré padlo do trnia, síce na chvíľku pustilo svoje korienky a začalo klíčiť, ale to trnie spolu s raste ho časom zadusilo. To semeno, ktoré padlo do skalnatej pôdy, časom tiež bolo neživé, pretože nemalo dostatočne vlahy na život. A to semeno, ktoré padlo do dobrej zeme, vyklíčilo, pustilo hlboké korene, vyrástla stonka a časom svojim prinieslo veľa semena. Toto podobenstvo pán Ježiš potom aj vysvetlil svojim učeníkom. A ja vám to trošku prečítam. Zaznamenané máme u Matúša v kapitole 13, kde takto hovorí zmysel tohto podobenstva pán Ježiš. Teraz počúvajte, aký je zmysel príbehu o rozsievačovi. Cesta, kam padli niektoré zrná, predstavuje srdce ľudí. Ľudí, ktorí počujú o Božom kráľovstve, ale nerozumejú tomu. Prichádza Satan a vyrve to, čo bolo zasiaté. Skalnatá pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo a prijíma ho síce s radosťou, ale povrchne. A tak v ňom nezapustí korene. Keď potom prídu ťažkosti alebo prenasledovanie pre vieru, jeho nadšenie ochabne a to, čo bolo zasiaté, sa stratí. Pôda zarastená bodľačím alebo trním predstavuje človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, ale každodenné starosti a túžba po bohatstve udusia to slovo. Úrodná pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, odá sa jeho životodarnému vplyvu. Úžitok je z toho mnohonásobný, u niekoho väčší, u iného menší. Tak je to aj v dnešnej dobe. Božie slovo sa káže, to semeno sa rozsieva do ľudských srdc a podľa slov pána Ježiša my ľudia na štvoraký spôsob prijímame toto Božie slovo. Kiež by pán dal, aby sme sa všetci stali tou úrodnou pôdou, ktorá by to dobré semeno Božej lásky vštepenej do našich srdc priniesla bohatú úrodu na úžitok nám a na radosť nášmu Stvoriteľovi i našim blížnym. Amen.
Aký je august z počiatku, taký bude až do konca, hovorí ľudová pranostika. Podľa tej, ale aj podľa predpovede meteorológov, od horúčav si ešte nevydýchneme. A horúčavy môžu byť veľkou záťažou. Chrániť treba najmä srdce, varujú lekári. Treba dodržiavať aj pitný režim a tieto rady platia aj pre zdravé osoby. Dodržiavajte aj tie a dodržiavajte aj váš dobrý zvyk a nedeľné popoludnie trávte s nami. Pekný zvyšok víkendu, načerpajte si hodne síl a v novom pracovnom týždni nech sa vám darí. Všetko dobré a dovidenia.